Volám sa Marek a pre spoločnosť Laba som sa rozhodol pracovať na základe odporúčaní od mojich kamarátov. Osobne ma najviac zaujalo finančné hodnotenie a stabilita firmy. Na pozícii skladníka tak pracujem už vyše 10 rokov. Môj pracovný deň začína ráno priložením ruky na snímač, ktorý nám zaznamenáva dochádzku. Následne sa presuniem ku vozíku a vizuálne ho skontrolujem, či je všetko v poriadku. Prihlásim sa do Haneldu a začínam pracovať na vychystávaní objednávok, teda presunu tovaru zo skladových pozícií do zóny nakládky. Mojou úlohou je vychystávať tovar pre naše vlastné maloobchodné reťazce Fresh Plus, teda patrím k ľuďom, ktorí sú priamo zodpovední za plné police v našich supermarketoch. Zároveň zodpovedám za uloženie tovaru na palety, kde sa musím riadiť presnými pravidlami, aby bola paleta stabilná a aby sa tovar pri balení a samotnom prevoze nepoškodil. Prácu skladníka považujem za jednu z najdôležitejších činností vo fungujúcom veľkosklade. Je to zodpovedná práca, pri ktorej musí byť precízny a aj fyzicky zdatný. Spoločnosť má bohatý systém benefitov, z ktorých si ja plne užívam multisport kartu. A zároveň si vážim podporu spoločnosti pri športových podujatiach, ako je napríklad štafetový beh od Tatier Dunaju.